Takže zdravím všetkých. Práve prirazila krabička zo Smartveru. Mal by tam byť dron DJI Neo. Novinka na september od DJI. Je to selfie dron. Tak vám ukážem, že ako to prišlo, ako je to zabalené. A môžeme si to teda nejako rozbaliť. Uvidíme, čo tam vnútri v tej krabici bude. Čiže krabička štandardne, perfektne zabalená. Ale neviem, kde to mám rozbaliť, kde to mám rozrezať. Takže skúsime takto nejako. Čiže časť máme, teraz čo ďalej s tým. Myslím, že asi takto nejako vrchu. Papier vyplň, dobre zabalené, perfektne. Už si to blíži. Máme nejakú faktúrku, výrobné číslo modelu. Dron je v kategórii C0, takže v podstate nepotrebujete žiadne pilotné skúšky, stačí len, aby ste dron registrovali na dopravnom úrade. Pokiaľ už máte registráciu, tak si nalepíte nálepku a môžete lietať. Takže máme začať preč. Čo nás čaká v krabičke. Takže krabičku máme. Malá krabička. Proste neviem, čo vám povedať. Dron je v podstate, je to malá krabička, vyzerá to ako detská hračka, ale tu na vzadu vidím 16+. Tu na vzadu je 16+, čiže podľa veku, ktorý je uvedený na krabičke, by to mali asi aj ľudia používať, ale to silno pochybujem, že to tak bude, že to bude s tým asi lietať s týmto každý, lebo naozaj to podľa balenia, veľkosti toho balenia, ktoré je ozaj miniatúrne, vyzerá ozaj jak hračka. Takže skúsime to nejako, neviem, ja som to ešte nikdy nerozbaloval, neviem, jak to DJI má. Áno. No, tak. A. Čo sa teda nachádza v balení? V balení máme dron. To je zvláštna fólia. Je to ozaj veľmi maličké, ale už len takto cez ten sáčok v podstate vidím, že malé, ale vyzerá to veľmi tak mikro precízne urobené. No, pozrieme sa, čo ešte ďalej obsahom balenia. Obsahom balenia ďalej je nejaká malá krabička, neviem, čo v nej bude. No. Obsahom balenia je šrobováčik, káblik, mikro USB a mikro USB-C, teda respektíve mikro USB-C, mikro USB-C, máme šrobováčik. Myslím, že tam ešte niečo je, asi. Zase veľmi precízne je to zabalené, veľmi pekne, úhľadné, štandardné od DJI, v podstate produkty. Čiže dve ozaj malé vrtuľky, ktoré vyzerajú, ako keby mali ísť na nejakú loďku. Ale tak sú na ten dron. Súčasťou balenia sú aj šrobiky, v podstate trojramenné vrtuľky, ozaj veľmi maličké. Je to veľmi maličké, ale myslím, že taký dobrý plast je to, taký
taký akurátny. Dobre, takže obsahom tohto už nie je nič viacej. Tu nám máme nejaké nálepky DJI. Musím to rozbaliť. Tu sa nám dole nachádzajú nálepky DJI, pekné, také väčšie. No, tento dron ich asi nenalepíte, ale tak nejaké prenosné púzdro možno áno. Príručka, rýchla príručka, quick start, v podstate rýchle, v podstate inštrukcie, ako drona prevádzkujete. No, zaujímavé, to si pozriem. V podstate podobné veci, len asi niečo, nejaké bezpečnostné pokyny, v podstate pre všetky asi zeme, DJ Neo, nejaké ozvode, nejaké prehlásenie o ozvode toho produktu a tu vidíme produkt kategórie C0, čiže tu na to aj je v podstate. Malo by to byť niekde aj na tom drone, asi predpokladám vyrazené. Digistore, karta, varanty. Dobre, rozbalíme samotný dron. Precízne zabalené. Klasický ten ich Eagle-It, DJI Eagle-It. No čo vám na to povedať, je to veľmi pekné. Je to veľmi pekné a zaujímavé. Zaujímavé, jak je to urobené. Je to ozaj veľmi malé, také maličké a veľmi precízne je to urobené. Vyzerá to byť veľmi precízne spravené. V podstate tu nám máme vzadu batérie. Či to je vidieť presne. Maličká akože batéria úmerná dronu. Malo by mať nejakých 1300 mAh, čiže malo by to vystačiť na nejakých možno 15 minút letu. Gimbal. Aha. Tá kamerka vyzerá zaujímavo. Maximálne rozlíšenie 4K pri 30 snímkoch za sekundu. To je naozaj veľmi pekný. Je to veľmi pekne urobené. Som zvedavý, že čo to bude, ako to bude lietať. Senzory máme iba tu na spodu. Ochranné oblúčiky, ktoré sa asi dajú dole, ale teraz to nebudeme dávať dole. Je to veľmi pekné. Je to zaujímavé. A za cenu 199 € si myslím, že je to zaujímavá cena na dron, ktorý má kameru 4K, ktorý lieta s mobilom, s ďalkovým ovládačom, ešte dokonca s okuliarmi. Čiže môžete ho používať ako FPV dron. Tak ja by som ešte asi na porovnanie, že aby ste mali nejakú predstavu, že ako je to veľké. Porovnáme ho s Mavicom Mini 2, ktorý je poskladaný. Ktorý je v tomto prípade sa mi toto zdá menšie, ale nie je to rozložené samozrejme. A takisto Mini 3 Pro. Takže tieto drony v poskladanom stave v podstate sú úmerne veľké tomuto dronu, ale v podstate keď to rozložíte, tak je to vždy iné samozrejme. Takže to rozložím, tak je to trošku o inom samozrejme. Čiže vidíte ten rozdiel, že v podstate, že ak je toto veľké.
To je zaujímavé. Takže toto by bolo asi predstavenie. To bol respektíve unboxing DJI Neo, ktorý práve dnes prišiel a s ktorým dúfam ešte tento rok polietať niečo. Vyskúšam ho teda všetky veci, ktoré je. Opakujem, toto je verzia, ktorá je bez ovládača s jednou baterkou. Vyskúšame, čo to bude. Prípadne dokúpime. Viem, že je to asi nevýhodné potom to dokupovať, ale proste uvidím. Mám s čím lietať, takže toto je skôr len také ako spestrenie toho, keď idete niekde von, že si to zoberete v podstate a s týmto polietate.